Vukova. To sú naše odvážne a odvážené. Vítajte u nás. Dobrý večer. Dobrý večer, ďakujeme. Tak ja som začala s témou Zero Waste. A ono sa to naozaj deje, že štvorčlenná rodina dokáže vyprodukovať iba 7 deci odpadu. To je 6 uhoriek naložených? Tak nejak, hej, keď si predstavíš. A dá sa to aj na Slovensku? Určite sa to dá, ale na Slovensku nie sú úplne podmienky na to, aby to išlo úplne jednoducho a preto sme tu my s Laurou v Prešove teda. My sme obidve tak vlastne žili takým spôsobom, že sme si obidve začali uvedomovať, že toho odpadu je naozaj veľa. A teda ako by sme ho nejako zredukovali, ako si povedala na začiatku a prišli sme teda na to, že v Prešove nie je žiaden obchod, že by sme si vedeli nakúpiť tak, aby ten odpad reálne nebol, tak sme si teda povedali, že tak otvorme jeden. No a ja si presne vravím, že a to nikomu predtým nenapadlo? Táto iniciatíva Zero Waste pochádza z Ameriky a tam tá 7-decka je naozaj reálna. Pani, ktorá ju vyprodukuje spolu so svojím manželom a s dvomi synmi, chodia nakupovať práve do takýchto bezobalových obchodov a preto sa im práve toto podarilo. U nás keďže túto možnosť nemáme a nevieme ani prečo by sme to robili, prečo by sme teda ako sa mali snažiť o nejakú 7-decku odpadu a nie o tých cez 300 kg, tak práve preto by mal vzniknúť taký obchod, ktorý by nebol teda len o tom, že ideme teda minimalizovať odpad, ideme ho netvoriť, ale poďme sa aj o tom učiť, že prečo to takto chceme. Aby to bola teda zmena natrvalo, aby sme vedeli, že prečo to robíme. No a ty presne, Lauri, aj si lektorkou, čo sa týka tejto témy. Nechýba na školách, ja neviem, nazvem to, že ekologická gramotnosť? Na školách je environmentálna výchova, ale environmentálna výchova sa častokrát pletie s ekológiou a s tým máme celkom ako všetci problém, že čo je čo. A práve to enviro by malo byť to, ako ja svojimi činmi a každý deň ovplyvňujem životné prostredie. Ekológia je to všetko okolo nás, ale môžeme sa o tom učiť, sú to vtáčiky, je to hmyz, sú to, ja neviem, stromčeky a podobne. Ale to, ako to my ovplyvňujeme, tak to už je to enviro. Na školách to chýba a určite do budúcna chceme aj toto riešiť. A aby sa vlastne tieto veci v školách rozprávali. Ja som na začiatku aj hovorila o 5 základných princípoch Zero Waste a to je, že odmietni, redukuj, znovu použij, recykluj, čo nemôžeš odmietnuť a kompostuj. Vy začínate s ktorým bodom? Ideál odmietnúť všetko, čo nepotrebujeme, lebo musíme si uvedomiť, že všetko, čo nakupujeme, všetko, čo zoberieme do ruky, tak sa raz stane odpadom. Čiže ak to nepríjmeme, ak ideme niekde do mesta na nejakú oslavu, niečo sa tam deje a niekto nám ponúka balóny alebo pera alebo niečo a viem, že doma tých pier mám ďalších 50 a mám len jednu ruku, ktorou píšem, tak to 51. naozaj nepotrebujem. A to je plno iných vecí, ktoré môžeme odmietať v každodennom živote. No a s týmto celým je spojená aj tzv. Dobrovoľná skromnosť. Takzvané aj môžeš vystúpiť z komfortnej zóny, ale slovo som ťa naučila. Nie, to je na kúpiť vajnočka, ja to bol znam. Dobrovoľná skromnosť. Dobre, čiže to je to odmietanie. OK, ale... No, napríklad, keď som nákupná maniačka, čo nie som, tak ja si viem všetko odôvodniť, že toto potrebujem a prečo to potrebujem. No a teraz čo? Eko, môžeš kľudne to tak robiť, ale o chvíľu tu budeme plávať v odpadkoch. No. Lebo ono treba si fakt uvedomiť. Ja rozumiem, že aj tá fast fashion, či ako sa to volá teraz? Fast fashion? No, to je teda rýchla moda, tie môžem hovoriť značky? Markiza. Takže Bershka, M-ko, alebo neviem čo, vieš, ono sa to vyrába na druhom konci sveta. Pointa tohto celého, čo my teda chceme nejako ľuďom odovzdať, je o tom, že vlastne tým svojim každodennými rozhodnutiami nejako ovplyvňuješ to, čo sa deje nielen okolo teba,
alebo čo sa deje na druhom konci sveta, hej, čiže... No, na ja by som... Ak môžem, tak možno takým prvým dobrým krokom je prestať kupovať nové veci, čo je akože dosť také, že teraz na to pár ľudí asi odsúdi za toto, ale ak kupujeme veci, ktoré už boli použité, tak nepodporujeme ďalšiu výrobu a ďalšie minenie prírodných zdrojov. Čiže to by možno bol takým prvým krokom a potom sa môžeme ďalej zamýšľať, či aj keď už kupujem z druhej ruky, tak či naozaj toľko veci potrebujem. Lebo určite asi všetky, keby sme sa pozreli do svojich šatníkov, tak je tam, sú tam tie naše obľúbené kúsky, ktoré nosíme skoro každý deň a potom je tam veľká kopa veci, ktoré sme už dávno nevideli. I to môžem povedať teraz, my doma skúšame taký experiment, sa to volá, že kapsulový šatník, ja neviem, či ste o tom počuli, ale nejaké veci, ktoré proste mám nejako v hlave, ako žena typická, hej, že toto si to ešte nechám, to určite oblečiem a 10 rokov to nevidím, tak sme to teraz dali vlastne do jedného kufra a keď si to do roka neoblečím na seba, čo si to určite neoblečím, pretože je to v tom kufri, ani si nespomeniem, že to mám, tak to akože dávame preč. Tak môj priateľ tak otvoril skrini a začal vyhadzovať. Takže skúšame tento experiment, uvidíme, ako dopadne, môžem vám povedať potom. Budem chodiť len v jednom tričku asi dookola, ale ja neviem. Nie, ale akože fakt smejeme sa, ale sú to vážne veci, ktoré mali by sme sa o nich rozprávať a to je pointa toho, čo my chceme robiť. Otvoriť tieto veci a preto sme, že odvážne, neviem, či to vidíte. Vidia. Tak sme odvážne, lebo o tom chceme hovoriť a naozaj by sme chceli proste trošku zmeniť to myslenie ľudí a ten pohľad na to, aby začali viac rozmýšľať o tom, čo robia. Je to samozrejme je to taká zmena trvalejšia, trošku nie je to také, že tak, neviem, boli tu hipstery, je to aktuálny trend, ale toto je niečo, čo je dlhodobé, lebo si treba uvedomiť, že tá planéta proste má nejaké svoje hranice a možnosti a možno predtým veľa ľudí zatvára oči, že no tak ako v pôvode, hej, moje deti to ešte nezažijú, ale od tých 10 rokov tu naozaj bude problém a keď nezačneme hneď teraz, tak od tých 10 rokov tu všetci budeme riešiť tento problém.